Krásny deň, milí priatelia. Som rád, že počúvate dnešnú prednášku, ktorá rozlúskne záhadu vzťahov a verím, že vám prinesie odpoveď na otázku, prečo priťahujete nevhodných partnerov. Ak vás témy tohto typu zaujímajú, práve teraz sa prihláste k odberu mojich videí. A poďme na to. Začnime múdrou vetou, citátom. Nepriťahuješ to, čo chceš, ale to, čím si. Ak v sebe nosíš spomienku na odmietnutie a nemáš to uzdravené, príde niekto, kto ťa ignoruje. Ak v tebe žije hlboký strach z opustenia, zažiješ vzťah, z ktorého ten druhý odíde. Ak si bol naučený potláčať svoje emócie, stretneš niekoho, kto ich v tebe rozbúri. Nie preto, aby ťa rozhneval, ale preto, aby sa dostalo na povrch to, čo ostalo priškripnuté. A teraz to chce byť prečistené. Hovorí sa tomu zákon vibrácie, alebo aj zákon programov duše. A tento jav nie je nespravodlivý. Nejde o trest, ale o kľúč. Tým, že sa niečo bolestivé vyplaví na povrch, máš možnosť uzdraviť vnútro a tak rozlúsknuť aspoň jednu kapitolu v programe celistvosti bytia. Existuje zvláštna, no nesmierne silná pravda o tom, ako funguje náš vnútorný svet, teda vnútorný vesmír. Človek totiž nepriťahuje to, po čom túži, ale to, čo v sebe nosí. A veľakrát to, čo si jeho vedomie neželá, ale čo jeho duša potrebuje. V oblasti vzťahov sa tento jav manifestuje s bolestivou presnosťou. Prichádzajú k nám partneri, a to vždy vtedy, keď je to nebesky načasované, ktorí v nás spúšťajú staré programy. Niekdajšie traumy, pocity opustenia, energie zlyhania alebo hnevu. Na povrch vyplávajú tie vrstvy, ktoré v nás ostali nepovšimnuté, nevypočuté, neuzdravené. Tieto vrstvy nevznikli náhodou. V ich koreňoch sa ukrývajú programy duše, často veľmi staré, karmické alebo rodové. Mnohé z nich sa tiahnu naprieč inkarnáciami ako neviditeľná niť. A keďže duša túži po evolúcii a oslobodení, vytvára situácie, ktoré jej umožňujú zahrať si rovnaký scenár, aby ho mohla tentokrát prepísať. Nechce nás trestať, chce nás vyliečiť. Vzťahy sú najväčším zrkadlom. Nie preto, že by nás ľudia zámerne zraňovali, ale preto, že sa v nich odráža to, čo v sebe máme nedokončené, nespracované, nevyčistené. Ak v detstve neprišla podpora, v dospelosti priťahujeme partnerov, ktorí sú emocionálne vzdialení. Ak v minulosti bola potlačená naša sila, stretneme niekoho, kto ju bude ovládať. Ak sme sa hanbili za svoju citlivosť, príde človek, ktorý nás zosmiešni, aby sme si ju konečne začali ctiť. Práve tu prichádza jedno veľké uvedomenie, akási pravda pravd. Vzťahové problémy nie sú skutočnými problémami. Sú len pomyselným výkrikom duše, že niečo treba uzdraviť. Že je čas pozrieť sa do hlbín vlastného ja i života ako takého. V duši človeka sa nachádzajú záznamy. Nielen z tohto života, ale aj z mnohých ďalších, možno z desiatok, či dokonca stovák inkarnácií. Tieto záznamy, ak nie sú uzdravené, pôsobia ako magnet. Múdra a sofistikovaná duša, Boží aspekt, hľadá rezonanciu, ktorá jej pomôže uzrieť vlastné tiene. To preto nás niekedy priťahujú ľudia, ktorí nám škodia, lebo v ich prítomnosti sa konečne cítime konfrontovaní so svojou vlastnou hodnotou alebo s jej nedostatkom. K tomu sa pridáva tzv. Rodostrom.
familiárne programy a emocionálne šablóny. Trauma starej mamy, ktorá nikdy nepoznala nežnosť, alebo prázdnota starého otca, ktorú hatal alkoholom. Manipulátorské tendencie matky, ktorej samej bola v detstve či mladosti odopieraná autenticita a schopnosť rozhodovať za vlastné ja. Alebo hnev otca, ktorý nevedel komunikovať, iba kričať. Tieto energie putujú ako duchovná genetika a my, zdanlivo bez príčiny, opakujeme vzorce, ktoré vôbec nie sú naše. Lenže v skutočnosti naše sú, pretože na úrovni duše, programu duše sme si ich zvolili, aby sme mohli prejsť procesom uzdravovania a ukončiť tak bolesť, ktorá sa niesla rodmi ako zlovestná ozvena. Vynára sa tu jedna veľká otázka. Dá sa toto všetko uzdraviť v jednom jedinom živote? Je možné vyčistiť všetky traumy duše, karmu aj rodové bremená tak, aby bol človek čistý a plne slobodný? Odpoveď je áno, ale zároveň nie. Áno v tom zmysle, že v každom živote dostaneme presne toľko tém, koľko zvládneme. A duša nikdy nedostane úlohu, na ktorú by nebola pripravená. Každý z nás má teda potenciál uzdraviť to, čo je pre tento život kľúčové, a to je obrovský dar. Dar, ktorý môže navždy zmeniť celú energetickú líniu, rod aj inkarnácie, ktoré ešte len prídu. Ale zároveň nie všetko sa musí stihnúť. Život je príliš krátky. Niektoré vrstvy potrebujú viac času, viac priestoru, viac cyklov. Súdobá existencia nie je maratón k dokonalosti. Je to séria dotykov s ľuďmi, bolesťou, krásou aj zraniteľnosťou, ktoré nás formujú. Často sa najväčšie uzdravenie nedeje naraz, ale vrstvovito, ako lúpanie cibule, časť po časti. Čo teda robiť? Ako žiť? Ako pristupovať ku vzťahom? Kľúčom nie je rýchlo sa uzdraviť. Kľúčom je byť vedomý, byť ochotný pozrieť sa do zrkadla, pýtať sa, čo mi tento vzťah ukazuje, čo prezrádza jeho pomyselný tieň, kde som ešte zranený. Keď sa prestaneme na partnerov alebo vzťahy hnevať a začneme ich vnímať ako mapu k vlastnému vnútru, zmení sa všetko. Nie hneď, nie dokonale, ale skutočne. A niekedy, a je to úplne v poriadku, niektorí ľudia odídu, pretože ich rola bola len dočasná. Prišli, aby nám predviedli silu zrkadlenia. A keď sa v danom zrkadle uzrieme, ich úloha sa končí. Netreba sa báť samoty. Je to priestor, v ktorom sa najviac liečime. A keď do nášho bytia zavíta nový človek, netreba v ňom vidieť spásu, ale ďalšieho lektora. Učiteľa, ktorý nás môže, obrazne povedané, upozorniť na ďalšie kódy, ukryté v hlbinách nášho ja. Toto sú rady, ktoré ťa môžu zmeniť a rovnako môžu zmeniť aj tvoj život. Príjmi zrkadlá, príjmi svoju polovičku. Prestaň sa na ňu hnevať. Pýtaj sa, čo mi ukazuje o mne samotnom. Samozrejme maj zdravé hranice. Tvoj partner ti nesmie ubližovať tak, že tvoje ja to nezvládne. Vypustí minulosť. Prestaň hľadať vinníkov. Aj tí, čo ti ublížili, boli nástrojom tvojho prebudenia. Vnímaj telo. Každé stiahnutie, bolesť alebo tlak je posolstvo. Telo je duševný barometer. V určitých situáciách je navigátorom. Poukazuje na to, či zvládaš alebo nezvládaš výzvy duše. Praktizuj prácu s jadrom. Terapeutické, energetické, duchovné čistenie, teda všetko, čo ťa spája s dušou. Kontaktérstvo s ňou ti umožní lepšie spoznávať jej programy. Odpusť si, najmä za to, že si nevedel.
Dnes už vieš. A to je začiatok všetkého. Možno si niekedy povedal, tento vzťah bol omyl, stratený čas, iba bolesť a chaos. Ale duša nikdy nič nerobí náhodne. Každý vzťah, aj ten najkratší, aj ten najničivejší, niečo odovzdáva. Je ako učiteľ, ktorý sa možno tvári ako nepriateľ, ale v skutočnosti pomáha vyrásť. Nie každý vzťah je určený na to, aby trval, ale každý je určený na to, aby ťa niečo naučil. A teda každý vzťah je lektorský. Je to skúška, zrkadlo, lekcia a často aj dar. Duša sa na vzťahy nepozerá optikou dobrý versus zlý. Pre dušu je každý kontakt kontaktom najvyššieho, respektíve najvnútornejšieho vedenia. Výmena, stretnutie s aspektom vlastného ja. Dokonca aj toxický partner nie je nepriateľ. Je to bytosť, ktorá v tebe zobudila silu, o ktorej si vonkoncom netušil. Niektoré vzťahy sú katalytické, zrýchľujú tvoj duchovný rast, prídu náhle, prevrátia tvoj svet a zmiznú. Ich účelom nie je stabilita, ale prebudenie. Iné vzťahy sú zrkadlové. Ukazujú ti, kým si bol a kým sa môžeš stať. Niekedy cez krásu, inokedy cez bolesť. A potom sú vzťahy uzemňujúce. Reč je o partneroch, ktorí prídu až po tých vzťahoch, ktoré boli búrlivé. A s takýmito jedincami konečne vytváraš harmóniu. Ale aj túto harmóniu si musel odžiť a odplakať. Po všetkých bolestiach, stratách, skúškach, po všetkých odchodoch a zrkadlách vynára sa otázka. Čaká ma niekde vzťah, ktorý už nebude skúškou, ale pokojom? Vzťah, kde sa už nebude musieť učiť cez bolesť, kde bude duša doma? Tento typ spojenia niektorí nazývajú duálna duša, dvojplameň, vibračný súlad alebo jednoducho finálny vzťah. Ale jestvuje vôbec niečo také? Spojnice, ktoré prichádzajú po všetkých lekciách, bývajú iné. Nevyžadujú dokazovanie, neprodukujú drámu. Neotvárajú staré rany, ale ich uzatvárajú. Sú tiché, hlboké, zrelé. Sú to zväzky, kde nehrá prím ego, ale čistá podstata duše, teda to, čo je božské. Atribúty tzv. Finálneho vzťahu môžu vyzerať napríklad aj takto. Prítomnosť bez napätia. Už necítiš potrebu niečo hrať, ani sa schovávať. Vzájomná úcta. Každý vidí jedinečnosť toho druhého bez snahy ho meniť. Energetická rovnováha. Už to nie je ty dávaš, ja beriem, alebo naopak, ale kruh, v ktorom energia voľne prúdi. Pokoj v srdci. Nie motýle v bruchu, ale hlboké áno vnútri. Duchovné partnerstvo. Oboch vás to vedie k rastu, ale už nie cez bolesť, ale cez vedomé zdieľanie. Takýto vzťah nie je o tom, že sa v ňom už nikdy neobjaví nezhoda. Je o tom, že aj nezhoda sa rieši srdcom, nie ranou. Niekedy však finálny vzťah nezažiješ s iným človekom, ale so sebou samým. Niektoré duše si zvolia samotársky život, ale nie ako útek, ale ako hlboké spojenie s vlastnou esenciou. Ale čo ak je predstava ideálneho vzťahu, zväzku bez traum, iba ilúziou? Aj to je relevantná otázka. Možno žiaden vzťah nie je posledný. Možno sú všetky len prechodmi. A to, čomu hovoríme finálny vzťah, je iba stav vedomia, ktorý v danej chvíli dosiahneme.
A na záver, milí priatelia, ešte zo pár takých malých filozofických úvah. Sme tkanivom rodových slz, karmických bremien aj vlastnej nevedomosti. Ale každý krok vedomia prepisuje tisícročia zabudnutia. To, čo ma najviac ranilo, neprišlo, aby ma zničilo, ale aby mi ukázalo, kde vo mne ešte chýba svetlo. Možno tu nie sme na to, aby sme všetko uzdravili, ale aby sme sa konečne odvážili začať uzdravovať.